Futbalová akadémia Bratislava. 3 roky v hre, brácho. Rovnaký názor, jeden tým, pohľad na veci a spoločné sny. Zapredaní neprajníci majú z toho šok. Nechápu, že jak to môže šlapať tretí rok. Celý projekt FA je kopa tvrdej práce, no toto je len začiatok, my dáme ešte viacej. Máme plány, ktoré dodržíme radi, takže pripravte sa na to, vážené dámy a páni. Nikto nám nemôže brániť, lebo verte nám, že my tu chceme progres a nezánik. Dôkazom sú naši hráči, ktorí pribúdajú, zlepšujú sa, futbal sa im páči. Pamätaj si, kamarát, že FAčka je futbal, ambiciózny a kvalitný jak táto hudba. To, čo spolu budujeme, nemeníme zničiť. Buď sa pridaš ku nám, alebo ťa máme. 3 roky v hre, stále tu sme. Ideme dopredu a nehovor, že ne. Futbalová akadémia Bratislava, dobrodružstvo, emócie a zábava. 3 roky v hre, stále tu sme. Ideme dopredu a nehovor, že ne. Futbalová akadémia Bratislava, dobrodružstvo, emócie a zábava. Podmienky pre futbal na Slovensku sú slabota. Je to niečo ako dobrovoľná robota. My sa snažíme realizovať veci inak. Našu prácu dúfam uvidí aj nestranný divák. Stoja za nami tí najlepší a za to dík. Sme hrdí na to, že nás podporuje Slomatik. Po 3 rokoch máme už aj chlapské Ačko. Máme 6 tímov a to není málo, bráško. Keď si myslíš, že to všetko riadiť bude hračkou, tak musíš mať svoje oči prelepené páskou. Seniorský A-tím, starší mladší žiaci, k tomu 3 prípravky, kde drtia naši chlapci. Keď sme začínali, hráčov bolo 7. Od tej doby zažili sme veľkú kopu premien. Po 3 rokoch máme zaregistrovaných dosť na to, aby vedel si, že tento tým je pravý. 3 roky v hre, stále tu sme. Ideme dopredu a nehovor, že ne. Futbalová akadémia Bratislava, dobrodružstvo, emócie a zábava. 3 roky v hre, stále tu sme. Ideme dopredu a nehovor, že ne. Futbalová akadémia Bratislava, dobrodružstvo, emócie a zábava. Snažíme sa makať. Naše kolektívne úspechy sú našou vizitkou. Máme za sebou množstvo turnajov, veľa medailových umiestnení, veľakrát vyhraté zlato na turnaji a za to sme radi. Robíme to sami pre seba a pre futbal. Ide nám len o to byť kvalitný a na úrovni. Máme radi turnaje, kde hráva špička, stretávať sa a merať síly s najlepšími. FA je dôkaz, že sny sa môžu plniť.